Zdar, tu je Drakoslav a vítam vás pri ďalšom videu. Človek mal nedávno výstavu Všehomír v židovskej škole Centrum tolerancie v Leviciach a bola to vlastne po takmer 10 rokoch jeho prvá veľká samostatná výstava. Teda, že to nebola výstava len v nejakej kaviarni alebo nejakom podniku, ale v riadnom výstavnom priestore. Naposledy mal výstavu, to bolo nejak začiatkom 2016 v januári v Topolčanoch. To bola výstava Korene. No odvtedy človek plánoval robiť výstavu, ale nejak sa k tomu nevedel dopracovať, lebo si nebol istý, či už má dostatok obrazov, alebo skôr, že ešte nebol spokojný s množstvom aj s tým, aké mal obrazy, že ešte chcel urobiť nejaké ďalšie a tak, aby bol spokojný s tou výstavou. A potom aj to, že sa dlho čaká na to, kým sa uvoľní výstavný priestor, lebo však rezervácie bývajú aj rok dopredu. To rozhodovanie sa, že či ísť do toho teraz a či to náhodou nestratí zmysel, keď sa po roku konečne dostane na rad. Lebo človeku sa často stávalo, že po roku zmenil názor na niečo a už to pre neho bolo bezpredmetné. Tak sa bál podobnej veci, že proste bude mať tú výstavu a vlastne už o to nebude nejak zaujímať ten predmet výstavy. Skrátka, že tam dojde k nejakej zmene názoru. Teraz, jak sa zrekonštruovala a otvorila tá židovská škola, tak naskytla sa takáto príležitosť. No a tuto mal zase opačne, že obrazov mal mŕte, ale prvýkrát, keď sa opýtal na robenie výstavy, tak to bolo, že za pár mesiacov by mohol spraviť výstavu. A to bolo zas moc skoro. Tak sa to trošku presunulo o niekoľko mesiacov ďalej. No aj tak to bolo dosť rýchlo, ale aj tak ako v pohode to dopadlo. Išlo to na apríl, akurát na vesnine dni. Človek, keď vedel, že bude mať za chvíľu výstavu, teda za tých niekoľko mesiacov, tak začal malovať veľa obrazov a bolo to trochu uponáhlané, ale s niektorými je spokojný a pri niektorých si hovorí, že keby mal viac času premyslieť si to, tak by možno dopadli lepšie, ale v konečnom dôsledku na tom možno až tak nezáleží. Mal proste dostatok materiálu potom na výstavu. Vlastne nápad na výstavu bol taký, že vyplniť steny čo najviac obrazmi, aby boli tak nahusto. No a vlastne kvôli tomu mala výstava pracovný názor, že Harry Potter výstava. Pani vedúca, čo má na starosti tie výstavné priestory, tak sa jej to podobalo na tie scény z Harryho Pottera, kde tam mali to schodisko s tými obrazmi. No a vlastne, hej, človek mal podobnú predstavu o tom, aj keď to pochádzalo z niečo iného. Tie salónové výstavy, čo mali volakedy umelci, maliari, že proste celá stena bola vyplnená od stropu až po spodok, že stenu vlastne nebolo ani vidieť. Tak niečo také chcel človek skúsiť a vlastne tieto priestory mu poskytli takúto možnosť uskutočniť to. No aj keď ako zas nemal toľko toho, že by vyplnil celú tú stenu, ale tak aspoň sa tomu priblížil. Čiže keby mohol a keby stíhal, tak by tých obrazov urobil aj viac. No len už to bolo aj také, že niektoré obrazy robil za týždeň pred inštalovaním a to už bolo také, že to už sa ani nedalo moc malovať, lebo už tam bol ten stres z toho, že sa to musí stíhať a tak, že už to za chvíľu bude. Proste úzkosti z celej tej predstavy toho, že treba obrazy zbaliť a proste preniesť a predstavy o tom, čo všetko by sa mohlo pokaziť a tak. No, lebo jedna vec je obrazy vytvoriť a druhá vec je ich dostať tam. Teda ešte vymyslieť, ako ich zbaliť, tak aby sa dali pohodlne presunúť. No našťastie tam poskytli presun, čiže toto bolo v pohode. Len teda vymyslieť to, ako ich zbaliť. Vlastne človek sa zo začiatku najviac obával príhovoru na vernisáži, ale napokon obavy z tej inštalácie a proste z týchto technických vecí toho všetko prekonali. Čiže keď už došlo na vernisáž, tak z toho nemal takú halúz ako z hentoho. No aj keď vlastne počas tej vernisáže, počas príhovoru,
keď mal uvítať hostia, tak vlastne ten program, čo si vymyslel, tak človek docela zazmätkoval, že už keď bolo po všetkom, tak si hovoril, že mohol si pripraviť dáku osnovu o tom. Je proste dobré mať nejaké, aspoň aj keď nie je celý príhovor, ale aspoň nejaké body napísané, lebo podľa toho sa vie držať a nestane sa, že by na niečo zabudol. Pretože ono to je také, že keď človek sedí na hajzli alebo v sprche, tak mu slova idú v hlave ako na páse. Ale keď je niekde takto pred x ľuďmi a má zo seba dostať nejaké vety, tak to nejde tak ľahko. Človek mal ten príhovor vlastne vymyslený tak, že príhovor ani nečítal vlastne pani, ktorá je správkyňou tých výstavných priestorov, tak ona čítala príhovor, čiže túto vec mal vybavenú, že nemusel sa s tým trápiť. No a potom vlastne na vernisážach zvyknú byť také, že po príhovore idú hudobníci, niečo zahrajú a potom sa zase niečo rozpráva a potom zase ide hudba. Tak človek mal miesto toho vymyslené, že bude čítať zo svojej knihy dačo a potom pustí niektorý z filmov krátkych, tiež z vlastnej tvorby. Tam vlastne to človeku prišlo potom také hlúpe, hej, že najprv mu to z začiatku prišlo ako dobrý nápad, že týmto si odbije dosť veľkú časť, bude nejaký program a tak, že to bude zaujímavé. Ale počas toho, ako to prebiehalo, tak mu to bolo trochu trápne, že vlastne tam stoja desiatky ľudí a musia sa pozerať na to, čo si človek vymyslel, akú sprostosť, že tam púšťa filmy a niečo číta z kníh a skrátka, ak tam niekto nechcel byť, že mu to prišlo nepríjemné, tak tam bol kvôli proste zo slušnosti. Ale bola docela dobrá odozva na to, tak kto vie ako to. Jediná negatívna odozva bola to, že vlastne to bolo dosť nahlas a nepríjemne sa to ozývalo. Čo si aj človek všimol a štvalo ho to len. Možno taký bod do budúcna, že odskúšať si technické veci, ktoré bude človek používať a potom to vlastne prispôsobiť tomu, aby sa nestala podobná situácia. Vernisáž a introverzia. No samotná vernisáž bola pre človeka prekvapivo príjemná, bál sa veľkého množstva neznámych ľudí, ale napokon i tak neprišiel každý, to slúbil. Ale prišlo docela dosť ľudí a prevažná väčšina boli kamaráti a známi, takže po introvertnej stránke to nebola až taká katastrofa, ako sa obával. Dokonca po skončení vernisáže a zavretí budovy ešte asi 1,5 hodiny stál s jednou partiou vonku pred budovou. Všetci už boli unavení, ale keď sa partia stretne po dlhej dobe v plnej zostave, tak sa nikomu nechce odísť. Bolo aj niekoľko pokusov o odchod, ale vždy si niekto ešte spomenul na niečo a keď začal hovoriť, tak sa stálo ďalej a rozprávalo. Človek napokon ešte vybral z tašky pagáče, čo mu ostali z občerstvenia. Celkom vtipná situácia, dohromady sme za tú hodinu šli domov už asi 5 krát. Pri predajných výstavách, ako bola aj táto, je dobré mať aj katalóg. Ten človek robil na poslednú chvíľu a nemal ani moc možností, ako to spraviť. Ideálne by bolo samozrejme, kebyže je niekoľkostránová brožúra, kde sú fotky obrazov s popismi, cenami a tak. Ale človek urobil proste takú skladačku, keď máte A4 papier a prehnete ho dvakrát. No a v tom mal zoznam názvov, teda očíslovaný a časť výstavy mala aj fyzicky očíslované obrazy, ale hlavná inštalácia bola bez čísel, lebo človek tam nechcel dávať cedulky, aby to nešpatilo. A tam si vlastne do katalógu vymyslel mapky stien. Vlastne odfotil si danú stenu a tam, kde bol obraz, potom v grafickom programe urobil obdĺžnik alebo štvorec a dal na neho číslo a tak. Ukázalo sa, že dosť ľudí s tým vedelo pracovať, že to pochopili. Bolo to docela praktické, aj keď ten katalóg bol trošku o ničom, lebo neboli tam obrázky, ale fungovalo to. Človeka dosť prekvapila návšteva z Prahy, teda nebola priamo z Prahy, lebo boli na dovolenke na Slovensku a keď počuli o výstave, tak proste sa rozhodli, že prídu pozrieť. No a boli to vlastne zakladatelia bývalej komunity Dračí Info. Takže to bola taká zvláštna situácia, že človek by nepovedal, že v našej krumplovej jame by stretol niekoho takéhoto. No a ešte väčšie prekvapenie bolo, keď proste urobili takú ďalšiu nečakanú situáciu, že človek mal niektoré obrazy proste akoby nepredajné
alebo teda predajné, ale za takú cenu, ktorá bola taká nemožná, že aby to niekto kúpil. No a oni práve, že jeden taký obraz kúpili napokon. No pre človeka je to veľmi zvláštna a nečakaná situácia, ku ktorej sa asi doteraz nevie vyjadriť, lebo má z toho veľa rôznych dojmov. Predsa len človek nečakal, že by sa naozaj našiel niekto, kto by taký obraz vzal, a ono sa to stalo. Ale tak obraz je v dobrých rukách a napokon pre obe strany to bola zážitková situácia a človek vlastne nemá čo ľutovať. Veď nie preto jestvuje na tom svete, aby mu bolo ľúto. Veci sú len veci a vecami aj ostanú. Netreba si k nim robiť puta. Ťažko sa potom opúšťajú. A jedného dňa budeme musieť opustiť celý tento svet a nie len tú jednu vec. Ale bolo to také vtipné, že zvesili sme ten obraz a bol to taký zvláštny pocit, že či sa to vôbec môže. Tak sa pýtali, že a co teď? Tak som im povedal, že vezmi obraz a rýchlo utekaj preč. Tak urobili takú sériu fotiek, ako kradnú obraz a sa pomaly zakradá von s obrazom. Ešte aby to nevyznelo špatne. Človek je rád, že sa ten obraz predal. Veľmi mu to pomohlo, i keď pre niekoho je to len časť výplaty, ale pre človeka to bol dosť veľký peniaz. Inak pre človeka je všeobecne problém pýtať si peniaze, lebo vie, ako sú dôležité v tomto konzumnom svete, tak mu je trochu hlúpe ich žiadať od druhých ľudí, keď vie, že ich potrebujú. Ale na druhú stranu si je plne vedomý aj svojej situácie. No sú veci, ktoré vznikajú viac menej umelo, pretože sú následkom jestvovania tejto spoločnosti, ktorá je umelá. Všetko v nej je vymyslené a sme nútení sa tomu podriadovať. A ešte to vnímame, ako keby to tak bolo odjak živa. Je akoby v ignorácii voči skutočnému svetu a skutočným zákonom. A to je asi vše k tejto výstave. Človek ďakuje všetkým, čo prišli na vernisáž, alebo na samotný priebeh výstavy, alebo kúpili obraz, či inak ho podporili. Ak máte nejaké skúsenosti z robenia výstav, ktoré by boli dobré na doplnenie, tak sa môžete podeliť dolu v komentároch. Dovi.